Priatelia, pozdravujem vás. Dnes mám pre vás recenziu okuliarov, ktoré používam už 2 zimy. Je to od značky Dirty Dog. Ich špecifikum je to, že sa tam dajú meniť sklá. A ako si môžete všimnúť, tak ja tam mám teraz sklá proti slnku. Vidím zelenkastú farbu a keď si chcem zmeniť, že je napríklad hmla, tak si ich proste dám takto dole. Teraz mám vo vrecku rýchlo pripravené druhé sklá, ktoré sú žlté, ktoré sú práve vhodné do hmly alebo keď je slabá viditeľnosť. A ja si ich proste iba nacapnem. Takže je to magneticky pripojené a táto farba je strašne pekná, mne sa to veľmi páči. Čo by som však povedal, jedno špecifikum, ktoré ma trochu mrzí na tých okuliaroch. A to je to, že keď ich máte takéto fantastické a zrkadlové, tak že sa strašne ľahko poškrabu. Samozrejme tým, že skúšam outdoorovú výstroj, tak som ich mega poškrabal. Takže tým pádom to už potom nevyzerá až tak husto. Takže určite treba používať vrecko na ochranu. Určite si treba trošku viacej dávať na to pozor. Nezahmlievajú sa tieto okuliare. Cenová relácia je celkom v pohode. Ja myslím, že stojí okolo 100 eur. Majú tu na takéto peny, to mäkké. A zároveň, keď sme trochu spotení, tak to trošku nasaje. A zároveň je to aj príjemné a nás to nechladí. No a čo sa týka toho odvetrávania, čo som vám ešte spomínal, tak to je vlastne tuna. Vidíte, že sú tam drážky a vidíte rovnako aj zo spodku, že sú drážky. No a redukciu na hlavu to už je toto. Ja to väčšinou nosím na príľube na lyžiach, ale dneska tú príľubu nemám, takže to dneska neuvidíte, že to mám na príľube, ale keď vyhrabem nejaké staré zábery, tak to tam určite bude. Takže priatelia, ja vám dám ešte nejaké linky k tomu, ešte vám ukážem aj nejaké iné modely a keby ste mali nejaké otázky, sa kľudne pýtajte pod video a díky za pozornosť a vidíme sa kde? No predsa na horách. Čauko.